Ahojte přátelé a nepřátelé, máme tu poštu od mojho květočku, co jsem myslela, že budem na to čekat do pondělka, ale je tu, že pozor, křehké. Čo to tá beťárka vymyslela? Oh. Akej krásnej krabici to je. Švábie prdy, liečivé prdy, lariev, chrobačie prdy, lásky, vzdychovačí prdov, rybí slovník prdov, hadie prdy, neprdiace živočíchy, podvodné prdy, zasnené prdy, prdy chlapové, prdy dievč. Ням, ням. Мням. А кид я моц свечки не палим, тут-то можно запалим. Blázen, blázen. Ďakujem. Ja. To máme? Hviezdičku. Čajíky. A tá krehká vec. Wow. To je brľa. Pekné. Inak ja som myslela, že to bude nejaká jahodkový pohár, ale pekný je aj tak. Ale som sa tu z tohto, aké je to malinké. Super, idem to ukázať mamine. Ahojte priatelia, máme tu poštu pre mňa od fanúšičky. Ahojte.
Máme adresu. Som mamke povedala, že tam budú možné knihy, tak vravela, že... Ja si dúfam, že to robíme zo srandy. Tak týmto máme zalepené. Je Zuzka. Sa chce pred Vianocami dostať. My to dáme. My to dáme. Tak to nebudú knihy. Ty zlaté. Ňu, ňu, ňu. No. To je super. Potom je tu. Jaj, to je čajík. Aha, sú tu aj knižky. Wow. Yeah. Náušničky a k tomu na ramok. No, to má matko, túra škrabanec.
ešte jednu. Musím sa aj opýtať, či niečo neznamenajú tie na... Potom tu mám Toffee Fan. Milujem Toffee Fan. Potom tu mám... Wow! Ty kokso! Pero. Áno. Pero. Zošit? No, do tohto môžem písať. Čo si želajú moji fanúšikovia? Pero gelové. A je na tom... Takže fanúšikovia, ak neviete, čo my... Čo my... Čo mi kúpiť a nechcete, aby to stálo draho? Tak, perečko mi môžete kúpiť. Ty kakso. No, knižky si necháme na... Ako mám za dietu. Takže to niekomu dám. Potom tu máme. Toto dobre vonia sviečku. Krém, mydlo na ruky. Miau! Potom tu máme mydlo na ruky. Nie. Nie, niekto sa zbavoval ma. Ale... Tak to pravila, že keď nebudem sieť, tak to môžem niekomu dať. Ale toto je čo? Toto neviem, čo je. Potom je tu parfém. Potom je tu takýto lak, no takto, o lakoch.
keďže používam gelové laky, aj mamina, tak to dá mojej 13-ročnej susedke. Potom je to takýto lak. Potom je to takýto lak. Potom je tu takýto lak. Wow, potom je tu takýto lak. Potom je tu takýto lak. No krásne, takýto lak. Naživo je to ešte krajšie. A teraz prídu na rad knižky. Čajík ten pôjde hore. A je, tak by išiel hore. No. Ja už mám z TikToku halucinácie, normálne som tam videla, ako by prešlo, že tá osoba je bloknutá. Máme tu voda pre slony. Zuzana Cigáňová, dopadne to dosť dobre, pes bude rád. Toto je taká jedna jednohúbka. Potom je tu úžasná Ukrajina. Krajina. Antológie, úžasná krajina, zachytá rozličné podoby súčasnej českej vedeckej fantastiky, premietajú sa mne vari všetky tematické oblasti tohto žánru. Od jednoduchého uvoľnenia fantázie, rojčivého výrov, správania na oko všedného príbehu až po skutočnú fikciu budúcnosti s domyslením vedecko-technických poznatkov. Sú to poviedky zo súčasnosti, ktoré sa dotýkajú záhadných fyzikálnych javov, iné vyjadrujú obavy z nezodpovedaných vedeckých pokusov a z pretechnizovaného sveta budúcnosti, kde budú proti sebe stáť až dva mysliace pohľad človeka, robot a ďalší vykresľujú stretnutia s mimozemskými civilizáciami. Ona je úžasná Ukrajina. Trojská vojna. Kedy bola trojská vojna? Homerské eposy, Ilias a Odisea, obraz Zacharského, Grécka, spor o jablko, únos krásnej Heleny. Aj bohovia zasahujú do bojov obranca Heleninej cti. Tak. A tu máme... čo objednala. Dobre, budem konečník.
To je vše, přátelé.